V roku 1948 bratia pochopili, že jediným východiskom je firmu definitívne rozdeliť. Adolf a Rudolf zvolali všetkých zamestnancov na posledné spoločné zhromaždenie na dvore fabriky. Stovky robotníkov napäto čakali na verdikt. Slova sa ujal Rudolf a oznámil koniec firmy Gebr. Dassler Schuhfabrik. A potom prišlo ultimátum, ktoré fabriku nekompromisne rozseklo na poli. Zamestnanci dostali jasný príkaz vybrať si jednu zo strán, pričom akákoľvek možnosť návratu alebo neutrality bola vopred vylúčená. Každý človek v budove musel v tej sekunde vsadiť svoju budúcnosť na jedného z bratov. Rozdelenie dopadlo presne podľa toho, ako mali zamestnanci rozdelené úlohy. Väčšina technikov, dizajnérov a robotníkov, ktorí si vážili Adyho inovatívny prístup, zostala na jeho strane. Naopak, takmer celé obchodné oddelenie a predajcovia sa zbalili a odišli s Rudolfom. Sledujte Ikony podnikania. Filmové spracovanie najväčších podnikateľských príbehov histórie nájdete na YouTube a na všetkých podcastových platformách.